Vidíme aj zmenu na pozícii klietkového rozhodcu. Vidíme, že tam lezie Tomáš Meliš. Ak ma zrak neklame. Vyzerá to tak, ako hovoríš. Ale zatiaľ... Ale urobil len taký polkrok a ostal vonku, tak teraz neviem. Zatiaľ nás neisťuje. Zatiaľ nás neisťuje, presne tak. Ale celkom príjemný otvárací zápas, Peter, dnes na tejto karte. Uvidíme, čo nám prinesie druhý zápas. Tak špecifické pre tento gala večer je to, že červené rohy nastupujú ako prvé. To by sa páčilo možno Carlosovi Vemolovi, lebo stále chce byť červený. Ale kvôli tomu, že vlastne domáci zápasníci za Chaos Bratislava a ich klubová farba je modrá, tak všetci sú v modrom, tak nastupujú tak nezvyčajne do modrého rohu ako druhý, ako domáci borci. No ale teraz si už poďme povedať, že do červeného rohu príde Šimon Šmiček, aj keď vy to na tých grafikách vidíte naopak v modrej farbe. Nič to ale nemení na tom, že Šimon Šmiček pôjde do červeného rohu. Tam už vidíme jeho trénera Martina Žáka v pozadí. Šimon Šmiček reprezentuje Fight School Sparta Nitra. A dneska na lige sme videli, že naozaj tam vychovávajú dobrých zápasníkov, pretože je tam taký mladý muž, sa volá Borovica. A tento tu dva zápasy mal a dva uškrtil rameno. Takže naozaj napriek 10 rokom to tu tak vyčistil dnes na lige, že dovi dopo. No ale poďme sa venovať Šimonovi Šmičekovi. Aktuálna bilancia, jedna výhra, jedna porážka. 18-ročný chalan, celá kariéra ešte pred ním. Vidíme, že už prišiel do svojho rohu. Vzhľadom na to, že chalani už majú 18, by sme mali už vidieť aj tie údery do hlavy, už by to malo byť také tie plné amatérske pravidlá MMA. Musíme teda povedať, že sú to pravidlá IMAFu. A je to kvôli tomu, aby vlastne potom chlapci mohli ísť reprezentovať Slovenskú republiku, tak ako sa to aj nedávno udialo. Dokonca Eva Brodáčová prešla teraz na majstrovstvách ďalšími školeniami, aby mohla rozhodovať potom na IMAFe. No ale poďme sa už pozrieť na modrý roh, kde za Chaos Bratislava nastupí Andrej Podloha. A vy už ho teraz vidíte aj na za stĺpom, ale už ho vidíte aj na televíznych obrazovkách, priatelia. Andrej Podloha, takisto 18 rokov, je tam maličký výškový presah na Andrejovej strane, ale je to zanedbateľné, sú to len 2 cm. Čo sa však týka skóre, tak tam za ten výhodnejší koniec určite bude ťahať Šimon Šmiček, pretože ten má 2 zápasy a Andrej Podloha má toto pred sebou premiéru. Mať premiéru a hneď na takomto, aj keď teda komornom gala, že je súkromný, je to privátny gala večer, ale už sú tu svetla, už sú tu ľudia, už je tu nástupovka, môže to byť také, že ti to vstúpi do hlavy. Čo ty hovoríš, Peter? Je to od každého jednotlivca, ako to spracuje, ako to dokáže vytesniť a ako sa s tým vlastne vyrovná aj v tom samotnom zápase, aj po tom zápase. Takže uvidíme, ako bude na tom tento borec. A teraz už oficiálne vyhlásenie a Peter Robert. Tak a poďme si predstaviť borcov v druhom zápase. Ako by si predstavíme červený roh, kde už stojí reprezentant Fight School Sparta Nitra pod trénermi Martinom Žákom a Erikom Šubom. Aktuálna bilancia, jedna výhra, jedna porážka. 18 rokov, 173 cm a 61 kg na váhe. Dámy a páni, za červený roh a Nitru, Šimon Šmiček! Na druhej strane,
reprezentant Chaos Bratislava pod trénerom Kamilom Cibinským so svojou premiérou pod pravidlami MMA. 18 rokov, 175 cm a 61 kg na váhe. Dámy a páni, za Modrý roh, Andrej Podloha! Tento zápas je vypísaný na 3 kola po 3 minúty vo váhe do 61,2 kg. No a hlavným rozhodcom tohto zápasu Tomáš Meliš. Rozhodca si pýta bojovníkov do stredu zápasu, zápasiska. No, tí sú pripravení. Časomiera je takisto pripravená. Môžeme ísť na to. Začal. A obaja zatiaľ v stredu zápasu, v strede zápasiska. Uvidíme, ako sa predvedú títo borci. Áno, tuto sme videli peknú výmenu. A sme na pletive. Špiček tlačí podlohu do pletiva a v pozadí môžeme počuť hlavného trénera Chaosu Bratislava. Toho môžeme počuť vždy. Presne, takto sa stráca hlas, pretože na druhý deň ho už počuť nemôžeme. No zaujímavé, že Kamil bude rozhodovať, respektíve kaučovať 10 zápasov z 10, respektíve 9, lebo jeden mu odpadol. No a zajtra bude sypeť ako had, ako to má vo zvyku. Ale už vidíme súboj na pletive, kde vidíme práve zverenca Kamila Cibinského, Andreja Podlohu, kde tlačí Šimona na pletivo, nepúšťa ho ťal a videli sme tam pristáť niekoľko pekných kolien aj na vnútorné stehno, aj na spodok svojho súpera. Určite berie kyslík. Určite áno. A Podloha má spojené ruky za chrbtom Šmičeka a pridáva ďalšie kolena. Šmiček zatiaľ celkom dobre bráni túto pozíciu, ale určite by mu bolo lepšie niekde inde ako na tom pletive. No a hlavne Podloha takto zbiera tie body, keď kontroluje tú pozíciu na pletive, posiela tam tie nepríjemné kolena na Šmičekové nohy a uvidíme, či sa mu podarí strhnúť ten zápas aj na zem. Veľmi pekne zakročil svoj supera, dostal sa do hornej pozície, do gardu a uvidíme, ako s ním bude pracovať. Teraz sa veľmi pekne Šimon zavesil na ruku Andreja Podlohu. Chvíľku tam hrozilo, že by mohol sa pokúšať o armbar, ale veľmi rozumne to Andrej vytiahol. Andrej to kontroloval. No my tu máme posledných 10 sekúnd prvého kola. Ako som už v klietke ohlasoval, toto už je zápas na 3 kola po 3 minúty. A vidíme, ako Andrej Podloha končil v hornej pozícii. Myslím si, že sa mu podarilo vybodovať svojho supera v prvom kole. Pravdepodobne to tak bude a teraz už začalo plynúť 60 sekúnd, ktoré majú obaja borci na to, aby získali nejaký kyslík do svojich tiel a plúc. Niekedy tá prestávka býva ale za trest, by som povedal. Kedy tí chalani v tej prestávke zatuhnú. Niekedy sa stáva aj toto. Každopádne v tej klietke ten čas plynie úplne inak. Tak. A je to naozaj veľmi krátka doba na nejakú regeneráciu, skôr sa naozaj vydýchať a získať nejaké rady od trénerov, od svojho rohu. A v prípade nepriaznevého vývoja pokúsiť sa zvrátiť vývoj zápasu vo svoj prospech. Vidíme v modrom rohu aj Mareka Medovarského,
veľmi šikovného, talentovaného mladého MMA zápasníka, ktorý aj reprezentuje Slovenskú republiku. Dokonca bol majster Srbska v kickboxe a dvojnásobný vicemajster Balkán v kickboxe, ak sa nemýlim. Takže veľmi šikovný, talentovaný chalan. Ale teraz už sa vráťme k našemu zápasu. Šmiček versus Podloha. Šmiček v červenom, Podloha v modrom. Veľmi krásny puškik. Veľmi moderný, veľmi moderný v posledných dňoch. A videli sme aj niekoľko ukončení v UFC dokonca na tento nebezpečný puškik. Je to tak, je to taký veľmi prekvapivý častokrát kop. Áno, a hlavne keď v tomto MMA postoji, vlastne tam tie dvojaky neexistujú ako keby, tak tam to ide rovno medzi ruky na bradu. Vlastne tak často to prechádza, ale našťastie pre veľmi Šmičeka. Veľmi pekná ľavá ruka od Podlohu. Borci naozaj tvrdo v tomto druhé kole začali. Pozor na tú hravu. Šmiček tam trošku naivne nechával tú hlavu, ale dobre. Opäť tá puška. Presne tak. Tam Podloha ešte pred tým puškikom hrozil to gilotínou, ale nič z toho nebolo. Uvidíme vlastne celkom podobný scenár ako v prvom kole, kedy Podloha zatlačil na Šmička, poslal tam zo pár kolien. Ale musíme povedať, že Šmiček sa naozaj snaží takisto tam oťukávať svojho supera, znepríjemňovať mu tú robotu na pletive. Je to tak a Podloha pokračuje v tom, čo vychádzalo v prvom kole, tlačí svojho supera nepríjemnými životnými kolenami a Šmiček zatiaľ nemá na to nejaký recept. Takže je v defenzíve. Veľmi pekné koleno, mám taký pocit, že išlo tak trošku nebezpečne nízko, ak malo ísť na žalúdok, no ale všetko zatiaľ v rámci pravidiel. Na všetko dozera, Tomáš Meliš v veľkej blízkosti. Veľmi nepríjemné kolena od Podlohu. A verím tomu, že toto Šimonovi Šmičekovi naozaj uberalo kyslík exponenciálnym rastom. Podloha nešetrí Šmičeka, pridáva ďalšie a ďalšie údery. Momentálne jemu viac táto pozícia vyhovuje ako Šmičekovi. Určite. Vybodoval to v prvom kole, vidím, že to boduje aj v tomto druhom kole a Šmičekovi naozaj vôbec nechutia tie kolena. Už tam po každom kolene naozaj ide do podrepu. A pridáva ďalšie Podloha. Máme tu koniec druhého kola, čo chvíľa. Áno, z môjho pohľadu zatiaľ veľmi jasne nabodované v pomere 20-18 do modrého rohu, ale nie som bodový rozhodca, mohli to vidieť inak, aj keď to by muselo byť veľmi zvláštne, keby to videli inak. My sa pozrieme do tretieho kola. Dnes ja len pripomínam všetkým, ktorí sa práve teraz dívate na mamaltv.com, tak samozrejme dajte aj follow Mamalu na sociálnych sieťach, či už na Facebooku alebo Instagrame. No a pevne verím, že druhý zápas na Chaos Fight Night sa vám veľmi páči. Môžeme vidieť aj teraz z pohľadov do obidvoch rohov. Podloha z Chaosu vyzerá trošku lepšie ako vyzerá Šmiček. Povedal, že o dosť živšie, lepšie. Čo sa týka aj kondične. Ale veľmi dobre to robí Martin Žák, lebo zacláňal svojmu zverencovi, aby videl Šimon Šmiček na Podlohu, pretože naozaj Andrej Podloha tam poskakuje vo svojom rohu, kdežto Šimon Šmiček má toho dosť po dvoch kolách. Uvidíme, ako sa nám bude vyvíjať tretie kolo, ale musí zapať. Ak chce s týmto zápasom niečo ešte urobiť, musí pritvrdiť. Stále tak naivne ide do toho takedownu a zatiaľ mu to nevyšlo ani raz. Mal by to skrývať za nejaký kop alebo za úder, pretože on taký ten podreb a nabehnutie do takedownu to asi nespraví. Je to pomerne nebezpečná cesta do takedownu, kde si môže naozaj na niečo naleteť.
a zápas môže byť ukončený oveľa skôr. A vidíme tu zase ako keby reprízu druhého a prvého kola. Akurát s oveľa skorším nástupom. Kde podloha tlačí Šmičeka do pletiva a ten si s tým nevie absolútne rady. Podloha naozaj veľmi dobre kondične pripravený a počúva svoj roh. Šmiček by možno mal naozaj skúsiť začať pracovať na možno nejakom pokuse, ukončenie. To bude jediná cesta, ako zvíťazí v tomto zápase. Určite. No, no je to ťažké, keď si chrbtov na pletive. Tam sa väčšinou v zápase nevyhrávajú. A musím teda povedať, že tieto pasovačky na pletive stojá neskutočne veľa síl oboch borcov. Hlavne toho, ktorý sa snaží pretočiť toho svojho súpera. Pretože ten, ktorý tlačí, je zapretý do podlahy a ten, ktorý je chrbtom na pletive, sa musí snažiť z toho dostať, musí vyvíjať oveľa viacej energie. A paradoxne oveľa rýchlejšie mu tá jeho energia ubúda. Sú to pozície, ktoré sú nie veľmi zaujímavé, atraktívne pre divákov, ale sú naozaj enormne náročné na fyzickú kondíciu a berú fakt veľa, veľa kyslíku. Tento úder tam naozaj prešiel veľmi čisto. A teraz dostať také koleno na solár do nadýchu, tak to je niečo fakt nepríjemné. Kto to nezažil, tak nevie, čo je láska. A naozaj je to vlastne opakovanie prvého aj druhého kola a podloha nemá dôvod niečo meniť, vychádza mu to, postupne obíja, ničí Šmičeka, vytlačil z neho poslednú energiu, posledný kyslík. A tých kolien, Peťko, tých kolien tam prešlo zo spodu od podlohu neskutočne veľa. Už by musel prísť nejaký zázrak v priebehu 30 posledných sekúnd tohto zápasu, a aby Šmiček mohol zvíťaziť. Ďalšie koleno. To podloha naozaj obíja, ničí Šmičeka. Je taká systematická práca, kedy naozaj Šmiček už musí byť aj v tom treťom kole veľmi frustrovaný, že dve kola sa mu z toho nepodarilo nejak utiecť a že to istého čaká v treťom a zase s tým nebude nič vedieť urobiť. Tak teraz krásne dvojky dal podloha, dve za sebou, ktoré prešli aj predná aj zadná, veľmi pekne, ešte si to vychutnal pre oko diváka. Veľká pochvala pre oboch borcov, Šimon Šmiček vydržal, musím sňať klobúk dole. No a Andrej Podloha, krásna práca. Myslím, že to tu budú mať rozhodcovia veľmi jednoduché. V každom prípade počkáme si na ich bodovacie listky, ako rozhodli. Je to tak. Myslím, že kto sledoval všetky tri kola, nepochybuje o víťazovi tohto zápasu, ale počkáme si ešte naozaj na bodových rozhodcov, ktorí svoje rozhodnutie dodajú Petrovi Obertovi, ktorý po chvíľu vyhlási víťaza tohto zápasu. Ale naozaj chalani sa ukázali vo veľmi dobrom svetle, trošku lepšom to bol zástupca a víťaz tohto zápasu, ktorý bude vyhlásený, Andrej Podloha. Ale klobúk dole, pred oboma borcami. Takže dámy a páni, naozaj veľmi krásny zápas, ktorý sa musel páčiť nielen divákom tu v Chaos Bratislava, ale všetkým divákom, ktorí si nás naladili pay-per-view na mamaltv.com. No a v každom prípade poďme si vyhlásiť výsledok tohto zápasu, kde sa všetci bodoví rozhodcovia zhodli na víťazovi tohto zápasu v pomere 30-27. No a jednomyselne sa stáva víťazom roh modrý Andrej Podloha! Tak podľa očakávania víťazom Andrej Podloha v druhom MMA zápase Chaos Fight Night. Takže dámy a páni, kým sa nám Marek Medovarský s Andrejom odfotí, tak mi dovolte, aby som pozval k sebe do klietky moju kolegynu Simonu Halamičkovú, ktorá si pre nás pripravila krátke štúdio medzi zápasmi, ale vidím, že Marek Herda ju tam ešte trošku zdržuje.
Takže ja počkám, kým Sima príde. No a ona samozrejme ohlási svojich hostí, ktorí s ňou budú robiť kratučké...